Vážení spoluobčania, drahí holíčania. Každému z nás sa môže zdať, že Vianoce sa nemenia a sú rovnaké. Založené na tradícii narodenia. Avšak inak sme vnímali Vianoce ako deti, inak sme ich vnímali ako rodičia a iný pohľad majú starí rodičia, ktorí sa pozerajú na deti plné očakávania a radosti, ako šantia okolo vianočného stromčeka. Tento rok Vianoce sú naozaj iné. Sú ovplyvnené pandemickou pliagou, ktorá nás bavila slobody pohybu a vyvoláva v nás, bohužiaľ, opodstatnené obavy, obavy o zdravie našich najbližších, obavy o prácu, obavy o naše deti, či sa budú môcť normálne učiť. Avšak tieto Vianoce v roku 2020 sú ovplyvnené aj veľmi zriedkavým a zaujímavým astronomickým úkazom. Objaví sa betlémska hviezda. Tá hviezda, ktorú videli pred 2000 rokmi traja králi, Gašpár, Melichar a Baltazár, ktorá zvestovala narodenie, ktorá zvestovala nádej, ktorá zvestovala vieru. Nejedná sa o tradičnú hviezdu, ale o konjunkciu planét Jupiter a Saturn, ktoré sa v tomto čase priblížia k sebe tak blízko, že vytvoria jeden celok. Avšak pre nás to bude tá tradičná betlémska hviezda, ktorá nám zvestuje lepšiu budúcnosť, zvestuje, že po zlom chodí iba dobré a zvestuje nádej. Preto, vážení spoluobčania, želám vám, aby tieto Vianoce ste prežili pokojom na srdci, v kruhu najbližších a aj napriek tomu, že sa nebudeme môcť stretávať a navštevovať, som presvedčený, že tieto Vianoce budeme naozaj všetci spolu. Milí diváci, milí priatelia, všimol som si, že začiatkom decembra počas adventu viacerí slovenskí aj zahraniční interpreti vydali nové piesne s témou Vianoc. Priznám sa, že nie som zástancom vytvárania vianočnej atmosféry už počas adventu, ale celkom dobre mi padlo, keď som si tieto nové skladby pustil večer na záver dňa. Pôsobili na mňa príjemne a upokojujúco. A myslím si, že to bol aj zámer umelcov, ktorí to takto načasovali, aby zazneli príjemné melódie a texty v tomto rozbúrenom čase. V ľudskom živote sa môžu odohrať rôzne situácie. Tie najťažšie chvíle sú však tam, kde človeku chýba svetlo, kde nevie prežiariť všetky ťažké chvíle skutočným svetlom. A práve tieto nádherné vianočné sviatky nás všetkých pozývajú otvoriť sa pre svetlo, o ktorom hovorí evangelista Ján. Práve svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Tým svetlom je Ježiš Kristus, Boží syn. Hlavným dôvodom, prečo slavíme Vianoce, je narodenie Ježiša Krista, Božieho syna. On priniesol a stále prináša tomuto svetu pokoj, nádej a lásku. Dar pokoja, ktorý nám on prináša, ďaleko prevyšuje všetko pozlátko Vianoc aj darčekov, ktorými sa navzájom obdarujeme. Sú tu Vianoce. Tento rok ich môžeme prežiť dvomi spôsobmi. Buď šomraním a nadávaním na to, čo nemôžeme robiť rovnako ako po iné roky. Alebo ich môžeme prijať ako výzvu, aby sme ich prežili intenzívne v kruhu svojich najbližších, aby sme spomalili a našli stratený pokoj. Želám vám, aby v každom dome, v každej rodine svietili počas Vianoc nielen elektrické svetlá na vianočnom stromčeku, ale aby v každom dome a v každej rodine zažiarilo to najdôležitejšie svetlo,
svetlo Božej lásky, ktoré jediné prežaruje každú bolesť, každý problém a každú ľudskú biedu. Prajem vám, aby svetlo Vianoc prinieslo pokoj do dnešnej rozbúrenej doby. Nech nový rok 2021 bude lepší ako ten, ktorý práve končí. Vážení bratia a sestry, vážení Holíčania, dovolte, aby som vás pri príležitosti Vianočných sviatkov pozdravila a popriala vám krásne, šťastné a Božej milosti plné Vianoce. Čím dlhší je náš život, tým viac Vianočných sviatkov máme za sebou. Je na čo spomínať. Ako prvé nám zostali zafixované spomienky na Vianoce z detstva. Myslím, že sa k ním radi vraciame. Potom spomíname na to, ako sme ich prežili v mladosti, dospelosti. Aké to bolo pred rokom či dvomi. Aj keď sú Vianoce vždy iné, také, ako máme tento rok, sme ešte nemali. Pre niektorých z nás sú smutné, mnohí zažívajú obavy, strach, mnohí sú nakazení a prežijú ich v karanténe. Ale vďaka Pánu Bohu, väčšina z nás sa môže zaradiť medzi tých šťastnejších, ktorých ochorenie COVID-19 obišlo, alebo ho prekonali, ani nevedeli ako. Počas roka sme z úst pána premiéra často počuli prosbu: nepokazme si to. Žiaľ, stalo sa. Ale jedno môžeme urobiť, nezhoršiť túto situáciu ešte viac. Buďme opatrní, buďme zodpovední. Nevieme, čo nás čaká, ale boli by sme všetci radi, keby sme na žiadne iné Vianoce nemuseli prežívať to, čo prežívame dnes. Do tejto nie práve najoptimistickejšej situácie nám znie slovo Božie z listu apoštola Pavla Rímskym. Veselte sa v nádeji. V súžení buďte trpezliví, v modlitbe vytrvalí. Slovo Božie hovorí, že máme byť trpezliví. Nezabudnime na to, lebo to je cesta k zlepšeniu našej situácie. Veľkým príkladom je nám v tom Pán Boh. Koľko len trpezlivosti má s každým jedným z nás. Koľko trpezlivosti má s celým svetom. Rovnako to vidieť i pri Pánovi Ježišovi Kristovi. Koľko trpezlivosti mal so svojimi učeníkmi, s ich slabou vierou, neverou, pochybnosťami. Viete, nemal to ľahké. Ani my to dnes nemáme ľahké, ale učme sa od Neho. No, učiť sa trpezlivosti, to nie je ako naučiť sa násobilku. To je oveľa ťažšie, lebo človek musí bojovať sám so sebou, svojím ja. A tu nám prichádza na pomoc modlitba. To, čím si nevieme dať rady, môžeme v prosbách predkladať Pánu Bohu. A prosme Ho nie len o trpezlivosť, ale aj o zlepšenie situácie na celom svete. Prosme o takýto veľkolepý vianočný dar. A modlitby, spojené s dôverou Pánu Bohu, nás privedú k nádeji, na zlepšenie a k radosti. Veselte sa v nádeji, hovorí nám Božie slovo. Nádej, bratia a sestry, to nie je len lacná útecha, že všetko dobre dopadne. Kresťanská nádej spočíva v tom, že Pán Boh je verný a plní svoje sľuby. Svedectvo o tom vydáva advent, Vianoce, sviatky narodenia Krista Pána. S Pánom Bohom, Jeho vernosťou, zodpovednosťou, láskou môžeme vždy počítať a o ne sa oprieť. To všetko nám potom prinesie pokoj, úľavu,
radosť. Vyskúšajte to. Prajem vám všetkým veľa takýchto skúseností viery, krásne, požehnané, i keď nie práve najľahšie Vianoce. Nech vás Boží pokoj sprevádza po všetky dni roku 2021 a Pán Boh vám i vašim drahým požehná tak potrebného zdravia.